nikdy tě neopustí. Jít, zdvihni to. Prečo to nezdvíha? Nur? Čo sa deje? Komu voláš? Jitovi, prečo? Ja tebe čo som povedala, aby si mu dala pokoj? Už s tým prestante. Moje dcere si zničila život. Dopadne! Pustite ma! Jed miluje iba mňa a nie vašu dceru! Mám pre teba ponuku. Čo? Buď odídeš, alebo ťa zabijem. Vy sa mi vyhražate! Co chcela Nur? Jasík, nie ste normálna. Áno, Jed? Čo sa deje, Nur? Ale ukaž si! Čo to robíte? Nur, čo sa stalo? Nic, tak ty sebe nedáš pokoj. Teta? Id, kvôli tebe moja dcera sa zblaznila, ale ty nič lep... Nur! Už dosť, ja som sa zaľúbil! Nur? Ty zmija! Mojej dcere si zničila život! Vy ste sa zbláznili! Mala si dať pokoj Itovi! Teta? Ty? Nechoď tu, bo dnes zomre Nur! Teta? Upokoj sa! Mám pristať! Vy ste dvaja mojej dcere zničili život! Teta, prosím, dajte to na zem! Nur, zbohom! Ha ha ha.